spravodajským aktivitám voči propagande. Okrem facebookových statusov, ktoré sú inak veľmi fajn. Dobrý deň, prajem všetkým. No, takto ja by som to nenazval, že pán prezident Petr Pavel sa vyjadril nerychotivo. Pán prezident Petr Pavel sa vyjadril absolútne adekvátne, povedal, presne opísal situáciu, ktorá na Slovensku je. Myslím, že po Bulharsku sme do všetkých krajín Európskej únie na to najhoršie z hľadiska prenikania tých ruských narratívov medzi spoločnosti. S tým, že áno, tá spoločnosť je rozdelená, takže Mišo možno povie lepšie dáta, presnejšie, ale prakticky sa to delí niekde na polovicu. Medzi tých, ktorí teda vnímajú to, že Rusko je agresorom a že Ukrajina je obeťou, a potom tými, ktorí jednoducho zdieľajú všetky tie klamstvá, ktoré šíri ruská Putinova propaganda. A u nás to zdieľajú tí tzv. Terminus technicus, užitoční idioti, ktorí buď to robia teda kvôli tomu, že tomu veria a šíria to, alebo to robia kvôli tomu, že sú za to platení a šíria to, alebo to robia kvôli tomu, že im to vyhovuje z politického hľadiska a šíria to. No a potom sa nečudujme, keď opozičné strany prakticky vám bol z výnimkou PSK, ak PSK môžeme považovať za opozičnú stranu, tak keď všetci šíria narratív, ktorý je o tom, že spochybnenie COVID, a hneď následne naskočili na ruskú propagandu spochybňujúcu ruskú agresiu a šírenie množstvo nepravd, no tak tí voliči, tí podporovatelia pochopiteľne preberajú ten narratív a šíria ho ďalej. A zároveň platí, že vy ste to tak trošku aj z následstva alebo z úsmevom povedali, že tie facebookové statusy, ale ja by som sa nesmial na vašom mieste, keby som vedel, keby som vám teraz povedal, že dosah facebookových statusov ruskej ambasády v Bratislave je vyšší ako súčet dosahov facebookových statusov ruskej ambasády vo Washingtone, v Londýne, v Berlíne a v Paríži dokopy. Tak by ste pochopili, že jednoducho je to plánované, je to realizované ako jasná reflexia činnosti ruských spravodajských služieb na Slovensku s jasným cieľom. Ten cieľ je zmeniť politické pomery na Slovensku tak, aby tu bola vláda, ktorá jednoducho nebude podporovať Ukrajinu, aby tu boli pri moci strany, ktoré dokonca spochybňujú Európsku úniu a integráciu, spochybňujú naše členstvo v NATO. A to jednoducho je fakt. A s tým bojujeme na dennodennej báze. A to vidíte od toho, že sa snažíme o tzv. Strategickú komunikáciu. Ale je ťažko komunikovať, viete, že vy ste limitovaní ako štátna organizácia, či to je ministerstvo obrany, ministerstvo zahraničných vecí, ministerstvo vnútra, zdravotníctva, úrad vlády, robíme všetci dokopy, čo vieme, ale ste limitovaní tým, že tu máte zákonné rámce, ktoré musíte pri tom dodržiavať. A potom tu je činnosť ruských spravodajských služieb, veľakrát cez naše extrémistické, ale aj neextrémistické opozičné strany, ktoré realizujú svoju politiku, a tí jednoducho nemajú tie zákonné rámce, tie si idú svoje. Tí sú to svoje. Koľko len chcú. No a potom, čiže áno, robíme tú strategickú komunikáciu, keď sa vyjadrie, čo robíme, no ale potom realizujeme aj naše kontrarozviedne spravodajskú činnosť, a potom sa nám podarilo napríklad z hlavných správ toho Garbara zadržať, videli ste, 500 eur, tu máš aj kamarátovi 500, aj tomu 500 a tak, alebo si dobrý chlapec, lebo v Moskve hovorí, že si dobrý chlapec. A potom ale vidíte, že dostane podmienku. Keď sa na nikto nedevá, to je čistý vlastizradca. Dostal podmienku, v tom istom čase v Taliansku chytili Taliana, ktorý odozdával ruskému agentovi nejaké informácie, pravdepodobne utajeného charakteru, a dostal 30 rokov asi. 30 rokov. A u nás dostal 3 roky podmienku a tuším 10 tisíc či koľko finančný trest, to predpokladám, že dostal tak za 2 týždne od toho Rusa. Jednoducho je to nemysliteľné, a tak ale snažíme sa robiť krok po kroku. Ja vám dnes môžem povedať ako minister obrany, že aj ten môj predchodca dostával spravodajské informácie od vojenského spravodajstva napríklad o tom, čo robia Rusi na Slovensku. Ale nerobili nič. Aj ten predchádzajúci predseda vlády dostával spravodajské informácie, aj ten predchádzajúci predseda parlamentu dostával. Presne, ktorí ľudia čo robia, lebo ja som to videl, že to dostávali. A neurobili nič. Celá Európska únia vypovedala ruských diplomátov po kazetských práv.
Čo urobilo Slovensko? My sme boli jediná krajina v EU, ktorá nikdy povedala ruského diplomata. Diplomata. Takže to všetko sa dialo a teraz sa niečo deje. Podarilo sa nám výrazným spôsobom ochromiť činnosť ruských spravodajských služieb na Slovensku, ale ja ako minister obrany vám hovorím, že stále fungujú a fungujú veľmi intenzívne. A robíme preto všetky opatrenia, aby sme to likvidovali, aby sme to ničili, ale viete, keď sa stretávajú predstavitelia samospráv na Slovensku druhej v noci v pivničných priestoroch s ruskými diplomatmi, prečo to robia? Keď sa predstavitelia opozičných politických strán, poslanci Národnej rady Slovenskej republiky stretávajú po nociach v krčmách a chlastu s ruskými agentmi, prečo to robia? Jednoducho, s týmto musíte bojovať. No a snažíte sa a nevyhrávame. Nevyhrávame. A hovorím, že robíme, čo vieme, a určite by sa dalo robiť viac, ale robíme, čo vieme. Takže pokiaľ tu samotní predstavitelia politických strán na Slovensku spochybňujú tú odolnosť štátu tým, že vlastne propagujú zahraničnú propagandu na úkor bezpečnosti našej vlasti. Však sme videli, čo robil Fico s pistolkou napríklad. Tak jednoducho, s týmto musíte bojovať len vnútorne a o tom je demokracia. A keď ľudia napriek tomuto všetkému si zvolia, koho chcú, o tom je demokracia. U nás na rozdiel od Ruska nikto nebude nikoho zatvárať za to, aké hlasy politické posolstva. Ale to neznamená, že by sme mali my ako spoločnosť ignorovať, keď tie posolstva idú v protiklade, v zásadnom protiklade k záujmom bezpečnostným, životným záujmom Slovenskej republiky. A to žiaľ vidíme.